Čaute decká, to som ja Tiger z Tiger.sk. A dneska tu máme k dispozícii takýto batoh, je to od firmy Ferrino. Jeho model, respektíve názov modelu sa volá Radical 80+10. Ako môžete vidieť, môže to byť aj spojené s tým, ako vyzerá, pretože batoh je priesvitný. Na čo je určený? Tento batoh je prioritne určený na expedície, teda podľa toho, čo som si prečítal od výrobcu. Jeho špecifikum je to, že je ľahký, to znamená, že váži 930 g maximum a 630 minimum. Uvidíte, že to sa dá odľahčiť tým, že si dáme dole vrchlík. Ale poďme pekne po poriadku k batohu. Takže má popruh, ktorý je bedrový. K dispozícii na ľavej strane je vrecko na nejaké drobnosti, či telefón, alebo vreckovky, alebo niečo také krpaté. Na pravej strane je putko na nejaké karabíny, expresky. Potom si môžete všimnúť, že vrchný popruh na hrudi je posúvateľný. To znamená, že si ho viete posúvať takto po drážke. Na ľavej strane má pišťalku, klasika, si ho odopnete. Pozrime si teraz batoh spredu. Takže ja som do neho napchal poriadne veľa vecí. V prvom rade tie vonkajšie veci. Na spodku je hlavná komora, ktorou sa viete, respektíve spodná komora, ktorou sa viete dostať do batohu. Potom na boku má k dispozícii takéto sťahovacie popruhy, ktoré sú robené z materiálu Dyneema. Viete si tam upnúť lyže, tu máte na spodok ako keby pútko, na ktorom vám vlastne drží viazanie tej lyže. Samozrejme, že keďže je to expedičný batoh, tak má pútka na cepiny, prípadne na paličky. Tie si fixnete takýmito gumkami, ktoré sú v strede. Batoh spredu sa zapína cez takúto sponu kovovú, respektíve hliníkovú, a má tu rôzne stupne toho zapínania. Ja si myslím, že tá spona je využitá preto, lebo pri mrazoch a meniacich sa teplotách mnohonásobne plast stráca na určitej pevnosti, kdežto tá spona nie, dá sa v podstate ľahko vymeniť. Keď si otočím batoh dozadu, tak Ferriniaci používajú vlastný ATC systém, k tomu vám neviem teraz povedať vôbec viacej. Ale čo je určite zaujímavé, je, že má odopínací vrchlík, ktorý keď si odopnem, zvesím, tak viem si ho dať okolo pásu. Na to si však musím rozopnúť a roztiahnuť tieto popruhy, aby som si z toho vedel spraviť vlastne taký bedrový popruh. A teraz keď sa pozrete, tak vidíte, že som tučný, bo som to nedal na jeden krát. Ale na druhý sa mi to už hádam podarí. Toto by mohlo byť praktické, neviem, čo sa ešte s týmto spraví, nejako sa to dá určite schovať, ale ešte by mohlo byť praktické, že prídete do nejakého kempu, nabalíte si veci do toho vrchlíku a vyrazíte si, kde si sa pozrieť vyššie. Hlavne viem si to predstaviť na klimatizačkách, takže takto by sa to dalo využiť. S tou sponou treba ešte niečo vymyslieť, čo by ste spravili, ale zatiaľ si povedzme niečo k tomu vrchlíku. Má dve hlavné komory, jednu veľkú, potom vrchnú malú, a v tej veľkej je teda iba veľká komora. Ako vidíte, že ten batoh má výrazné farby, ale hlavne dosť veľká halúz je určite to, že je priesvitný. Myslím si, že je to kvôli tomu, že ak nemá centrálny zip, ktorý ide stredom alebo prípadne bočný, tak aby ste videli, že čo kde máte uložené. Napríklad tmavé veci nie tak celkom dobre viem rozpoznať, ale čo viem rozpoznať je, že tu na modrá farba sú tenisky a na vrchu napríklad príľba oranžová. Takže podľa toho viete vstúpiť zo spodku batohu alebo z vrchu batohu ku konkrétnej veci. Teraz si poďme pozrieť, že čo tam vlastne mám. Takže mám tam príľbu, mám tam tenisky, mám tam spacák, mám tam menší ruksak, mám tam brynné termopradlo, mám tam šortky,
mám tam elastiaky a potom tam už vlastne nemám nič. Takže keď si pozriete batoh z tejto strany, neviem, či tam vôbec niečo vidíte, ale je to vlastne naozaj veľká vrecovina. Len pripomínam, že je to 80 plus 10 litrov, takže je to ozaj riaden masív. No a tento vrch si viete ešte celkom zredukovať tak, že si vopchate tú plášťovú časť batohu donútra. Teraz si stiahnete batoh na maximum. No a vyzerá z neho už v podstate ako keby taká väčšia 60-ka. Takže myslím si, že takto sme dosiahli celkom pekný výsledok toho batohu. Ináč je akože celkom jednoduchý. A čo k nemu viacej dodať? Ja som zvedavý, ako bude prebiehať na testovačke. Teším sa na výlety s ním, pretože je ozaj ľahký, no a hlavne ako bude reagovať tá sieťovina. Tá priesvitná časť, ale na pocit, na omak, vyzerá to byť dosť pevný materiál. Skôr by som mal rešpekt pred tým, že ako sú ostré časti techových viazaní alebo niečo také. To viem zo skúsenosti, že to celkom vedelo rezať batohy, prípadne dobre nabrúsené cepiny, ale nie je to prioritne lezecký batoh, ale expedičný práve kvôli tej ľahkosti. Takže toľko k tomu, priatelia. Hádam, vám to niečo dalo, je to terajšia novinka a čo už k tomu viacej dodať, ako vidíme sa na horách. Čauko.